Čaute, motorajdiaci, pozdravujem vás pri tomto videjku pri západe slnka romanticky. No aj dneska si natočíme jedno videjko, dneska máme zase o 400 km jazdenia. Ja som veľmi rád, že tu mám kamarátov, ktorí mi trošku pomôžu s týmto videom poasistovať. Aj tento raz v tomto videu MrTipy natáčame vašu otázku. Tu prišlo asi, mám tu asi 3-4 otázky, ktoré sa týkali v podstate jednej témy, tak som ich tak zhrnul dokopy a tú tému potom rozdelil na dve časti. Celkovo sa to týka teda jazdy spolujazdca. Boli tu všetky možné otázky, ako jazdiť, ako nejazdiť, čo spolujazdec má, nemá robiť a podobne. Ale v tomto prvom videjku, v tejto prvej časti si povieme niečo o tom, čo bola tiež súčasť tej otázky, že ako by mal spolujazdec nastúpiť na motorku. Je viacero spôsobov, čo sa týka nejakých nižších motoriek, ako je naháč alebo Cruiser. Tak krátky prestrih, spomínal som tie naháče, tak som zabehol do košického Kamota a ukážeme si aj to a ďakujem šarmantnej asistentke Nikol, že nám s tým pomôže a mi to ukáže, alebo vám teda ukáže. Takže pokiaľ máme naháča alebo motorku typicky nižšiu, ktorá vzadu nemá kufor, je to veľmi jednoduché, jazdec sa len postaví, bez problémov dosiahne na zem, takže sa zaprie a nech sa páči. Spolujazdec môže nastúpiť tým spôsobom, že jednoducho motorku prekročí. Toto je vlastne ten najjednoduchší spôsob. Ešte trošku lepšie a jednoduchšie je to na motorkách typu Chopper Cruiser. Máme tu pekného Royala, takže to isté. Tu sa ti Nikol asi bude nastupovať ešte o čo si lepšie. Celé sa to komplikuje vtedy, pokiaľ sa bavíme o cestovných endurách. Hlavne, ak je vzadu kufor, ak je to zadné sedadlo poriadne vysoko. A to si ukážeme následne. Komplikovanejšie to začne byť pri motorkách, ako náhle je tam kufor. Prípadne sú vyššie. Takže my sa hneď presunieme k prvým dnešným respondentom, čo je Palika a Fibi, a oni nám ukážu taký základný spôsob. Takže jazdec nastúpi na motorku, môže využiť kľudne bočný stojan, motorku dvihne. Teraz, keď si ju dvihne, tak je veľmi dobré, ja to vždycky robím, že si nohou skontrolujem, či nemám pod jednou nohou nejaký šmikľavý povrch, niekedy je tam štrk alebo niečo, takže je dobré, aby sa ten jazdec pripravil. Oni majú väčšinou spolujazdec s jazdcom nejakú dohodu, napríklad dá ruku na rameno, tým pádom on vie, že ide nastupovať, alebo mu povie niečo, môžem. Nejako je dobre si to odkomunikovať. Väčšinou sú to teda páry, takže to majú už zladené. No a tu je spôsob, akým sa dá veľmi, veľmi ľahko nastúpiť. Tam je dôležité, aby ten spolujazdec, keď nastupuje, sa dvíhal, tak aby nenadkláňal tú motorku, ale aby sa na tej nohe proste vytlačil, hlavne do výšky. A takisto, aby sa nehodil do toho sedla ako vrece zemiakov a nenaklonil tú motorku na tú druhú stranu, pretože ten jazdec to musí vlastne udržať na svojich nohách. Takže ďakujem veľmi pekne. Fibi nám ešte môže povedať, ako sa tebe lepšie drží. Samozrejme, ak máte motorku s kufrom, to bola ďalšia otázka, že či sa držať za jazdca, ako sa držať za jazdca, alebo sa držať za madla. Ak je motorka s kufrom, je to oveľa jednoduchšie pre toho spolujazdca. Ak by si motorku mala a mali ste aj predtým, tak ako sa tebe najlepšie drží? Takto jazdca. Čiže nie takto, ale takto z boku. Madla, nič moc pre teba. Nie. Super, ďakujem. Prejdeme k druhej motorke Janči s Majkou. Oni nám predvedú taký iný spôsob, ktorý je bezpečnejší v tom zmysle, že to nemusí ten jazdec, ten samotný nástup spolu jazdca držať na nohách. Takže nech sa páči. Začiatok je rovnaký. Tu využijeme to, že väčšina cestovných endur, motorie, ktoré sú stavané na turistiku, sú urobené tak, že ten bočný stojan je naozaj pevný a silný. Takže Majka môže rovnako nastúpiť. Áno. A stále je tá motorka opretá. Tým pádom sa nemusí ten jazdec báť nejakého štrku alebo niečoho. Platia v podstate všetky tie isté pravidlá. Čo je ale veľká výhoda, ako sú oni zohratí, čo vám teraz predvedú, tak Majka vie vynikajúco pomôcť potom Jančimu, aby tú motorku dvihol. Takže ona sa nahne na tú opačnú stranu. Rovnako sú dvaja zladení, aj bez slovu vedia už kedy, čo sa deje, majú najazdené tisíce kilometrov. Čiže ďakujem za túto peknú ukážku. Takže pri vystupovaní takisto stojan, najprv motorku si oprie. Samozrejme je tam kvalt, samozrejme jazdec má brzdu, samozrejme sa nebavíme o tom, že ak je to náhodou dole kopcom a tak ďalej, tak to treba držať na brzde a podobne. Podobne sa to robí, aj keď sú teda bočné kufre, len je tam trošku menej miesta, tak sa asi inak prehadzuje táto. No a presunieme sa ešte k Afrike. Ďalšia spod otázok, ktorá prišla, sa týkala toho, že
Matoni to vtedy písal, že chce jazdiť aj so synom, takže to by som povedal, že akože taká verzia pre deti. Tu ďakujem, že mi to znovu pomôže ukázať Fibi. Takže motorku mám zaparkovanú, samozrejme mám tam kvalda, stojím na dobrom rovnom povrchu a keď sú to deti, aby neurobili nejaký ten problémik, tak je dobré, oni môžu dokonca nastúpiť ako prvé. Takže Fibi, nech sa páči. Ja samozrejme pri motorke stojím, ak by bol nejaký problém. Ona nastúpi vlastne najprv dopredu, posadí sa dozadu, usadí sa na svoje miesto a potom ja môžem nastúpiť dvomi spôsobmi. Buď tam teda si prehodím nohu, čo je pre mňa také náročnejšie v prípade takejto vyššej motorky, alebo rovnako môžem, keďže sme sa bavili, že je to cestovné enduro, tak ako teraz vystupujem, tak isto by som mohol aj nastúpiť, hej, týmto spôsobom. No a samozrejme, dieťa potom rovnakým spôsobom môže vystúpiť. Dôležité je samozrejme dávať pozor na tú motorku, aby nespadla. Tento spôsob vystupovania s bočákom odporúčam na veľkých ťažkých motorkách, na cestovných endurách. Väčšinou sa to pozná aj podľa toho, že ten bočný stojan je oceľový. Ak máte nejakého nejakú malú ľahkú motorku, prípadne malé jednovalcové cestovné enduro alebo niečo, čo na to pravdepodobne nie je nastavené, nie je stavané, tak to asi nepoužívajte. Toľko teda odo mňa do tohto videjka, do tejto prvej časti. Na budúce si povieme niečo viac aj o tom, ako s tým spolujazdcom jazdiť, čo by ten spolujazdec mal vedieť, čo by mal robiť, alebo čo by naopak nemal robiť na to, aby tá jazda bola pre oboch aj zabavná, aj bezpečná. Takže ďakujem ešte raz mojim parťákom. Dneska sme si dali výlet 400 km a potom pri západe slnka, to vám tiež ukážem, pozrite. Pri západe slnka, boli ochotní mi teda pomôcť s týmto videom, takže veľká vďaka aj im. A ako vždycky veľká vďaka vám všetkým za to, že posielate tipy na motorajdacké tipy a že sledujete naše videá a web motorajdacka. Majte sa pekne, pozdravia Zavia. Čauko!